V jesenej časti sezóny 2022-2023 sa môže začať. Začali ho Dunajský. Tak niekedy sa toto deje, že hráči v niektorom klube nemajú tú formu. Pozor na túto stratu, Gajdoš môže ísť dopredu, je to napokon aj strela, ktorá však Petraša neohrozila, pretože zasvišťala, povedla jeho pravej žerde. Že niektorí tí hráči presne v niektorých klubu. To sú tie detaily teraz, že ti sa rozhodca rozhodne dať žltú kartu. Pozor na túto loptu, ktorú si našiel v pokutovom území. Jeden z hráčov Dunajskej Stredy, Kukučka, v prvom vážnejšom zákroku. Blackmana, ten bojuje s Kozlovským. Boli tam ruky, ale oboch hráčov. Kozlovský teda môže postupovať dopredu. Narazil si s Emekom. Opäť výborná spolupráca s Nigeričanom. Emeka, spätná prihrávka. Napokon zakončuje Kozlovský mimo ľavej žrde. Vajnovič a Kmeď, to sú disponovaní strelci z takejto vzdialenosti. Emeka, gól! Tak napokon nie na bránkovej čiare. Zasiahol podľa všetkého Dimun. No určite sa pozrieme na opakovaný záber hneď potom, ako sa táto situácia vyvinie a vyvinula sa do autového vhádzovania pre Dunajsko-Strečanov. No, už som kričal gól, pretože Emeka, na ktoré teraz nesie ovocie, Emeka si odstavil káčera v podstate malíčkom. Bajnovič skúsil to napriamo z diaľky. Petráš už si dáva pri takýchto pokusoch. Reprezentačný tréner Francesco Calzona, pretože Artur Gajdoš je medzi náhradníkmi na tento reprezentačný dras. Pintu, lopta do nábehu, toto vyzeralo veľmi nebezpečne. Dunajsko-Strečania si pýtajú pokutový kop, ten Vič. Toto bolo pridlhé na Gajdoša. Pintu však musí ísť do súboja s Emekom a ten si teraz vyslúžil druhú žltú kartu. A trénerovi Zimenovi sa zdá sa Nigeričana do základnej zostavy dávať neoplatí. 39. minúta, druhá žltá karta pre Chinonsa Emeku. A takisto druhá červená karta. On to pomenoval, že Balkán, tak to zovšeobecnil, ale keď ich sledujete, tak tie osobnosti sú silné, sú predieravé. Pozor na Kmeťa, ktorý sa dostáva do dobrej príležitosti, aj dokázal vystreliť, tá lopta minula spojnicu. Petr dokáže vyviezť loptu a môže ešte niečo vymyslieť a môže týmu priniesť nejaké vec. Pozor na stratu Kozlovského, ktorú musel riešiť nedovoleným zákrokom. Stojsavljevič, ten už jednu žltú kartu má. Čakáme teraz na reakciu Erika Gemzického. Stojsavljevič neveriacky pozerá na hlavného arbitra stretnutia, pretože ten má v ruke žltú kartu a vyzerá to, že Trenčín ide do dvojnásobného oslabenia. Lazar Stojsavljevič ide. Niečo vymyslieť na to, aby sa do toho pokutového zemia alebo bližšie dostali. Skúsi to môže Pintu. Ramadán sa k lopte nedostal. Gavrič už áno, hodil si loptu na pravačku a skúsil to s priamým ohrozením brány. Kukučka sa musel na Trenčianskú skalu, aby sme teda zostali v tematike. Vieme, že Trenčania majú na týchto domácich dresoch aj nápis z hradnej skaly. Teraz sa musia brániť nábehu Kalmára, ktorý urobil to, čo od neho tréner Gula chcel. Žolt Kalmár v 85. minúte posiela Dunajskú Stredu do vedenia. A Trenčania majú hlavy dole, predsa len vydržali to dlho, naozaj dlho, do 85. minúty. Po vylúčení Emeku v 39. a Stojsavljeviča v 64. mali naozaj plné ruky práce v defenzíve. Stredských obrancov. Ramadán. Brunetti proti nemu. Kmeď, ten mu naložil. A toto je pokutový kop. Pires naivne. V tomto súboji zapracoval. Videli sme tie ruky až z nášho stanoviska. Neviem, na čo sa hnieva Dominik Holý, pretože už jasnejšie to spraviť nemohol. Pozerám, Pires už má žltú kartu, takže by sme sa dostali až do takejto situácie, že Trenčania budú nejakú prípadnú dorážku, ale žolt Kalmár to nebude chcieť nechať na náhodu. Ani nenechal lopta do stredu Kukučkovej brány. Dunajská Streda vyhráva 2-0. A čo im nešlo, 85 minút dokázali v tých záverečných piatich. Žolt Kalmár sa druhýkrát zapísal do listiny strelcov, strelil svoj šiestý gól v tomto ročníku futbalovej Fortuna. Rozohrávka nakrátko, lopta na Dominika Kružliaka, je to rozdielom triedy. Opäť striedajúci hráč vo farbách Dunajskej Stredy.
prekonal Michala Kukučku, no a toto je záverečná 5-minútovka hrôzy v podaní domáceho Trenčína. Prehrávajú totiž s Dunajskou Stredou 0-3. Michal Kukučka bol blízko čistému kontu v doterajšom Pintu v nábehu na Blackmana, ten už je v pokutovom území, na vzdialenejšej žrdi bol voľný Ramadán, ale toto je trenčiansky trhací kalendár na Sihoti. 0-4, Cesar Blackman si môže takto od radosti zatancovať. A v tejto chvíli prichádza koniec, záverečný hvist Erika Gemzického. Dunajská Streda zdemolovala Trenčín.